Máme už aj po druhom semifinále, ktorom Prešov zdoláva Trnavu 1-2. Pri mikrofóne máme a pri ťažkom asi rozhovore ťažko sa bude hodnotiť zástupcu Trnavy Adama Bombica. Bomba, dnes prehra 1-2, tvoje bezprostredné aké emócie po zápase, reakcie? A tak nič, čo dám, hráme hole, normálne v zápasy, tak čo prehrali sme, čo môžem povedať. Proste s vlastnými chybami sme si prehrali zápas. Oni dobre bránili, dostupovali, neurobili nič do plusu. A dostali sme dva lacné góly a potom oni už len bránili, snažili sa hrať na breaky, my sme dali kontaktný gól. Druhý sa nám nepodarilo dať, nemali sme ani šťastie, si myslím, lebo mali sme tam powerplay, dobré veci, ale neprešli, tak gratulujem súperovi, vyhral 2-1. Myslím si, že aj trošku šťastne, ale tak taký to je malý futbal proste. Tradične už v držaní lopty ste boli silnejším tímom, ale nestačilo to. Skúsili ste nazar, ako si aj sám spomenul, powerplay, teda so šestimi hráčmi. Dali ste veľmi rýchlo gól, bolo ešte dokonca 5 minút. Čo ešte chýbalo k tomu, aby ste poslali zápas do predĺženia? Tak ja si myslím, že tam chýbali pri troch situáciách asi kúsok len, že to doklepnú do tej brány, lebo myslím si, že brankár už bol prekonaný. Myslím, že dvakrát to bolo určite na zadnej, to si pamätám, raz hlavou, raz prsami vedľa, ale proste takéto to je, keď proste nejde, nedarí sa už to, ani to šťastie není, tak toto proste dopadne. No, myslím si, že sme nespravili hanbu, hrali sme dobrý zápas. Myslím si, že držanie lopty určite so všetkými súpermi sme mali vyššie. Len bohužiaľ, nehrá sa na držanie lopty. Súper sa dobre zatvoril a nevedeli sme dať druhý gól. Trnavu teraz čaká súboj o tretie miesto proti Bratislave, to je vždy veľké derby. Bude ťažko nejako namotivovať chalanov do tohto zápasu o bronz? Tak ja si myslím, že nebude, prečo, však akože dobre prehrali sme boj o finále, ale o tretie, o štvrté miesto budeme hrať. Každý chce skončiť čo najlepšie, chceme skončiť tretí, keď už sa nepodarilo to finále spraviť, ale myslím si, že prídeme normálne v plnej sile všetko odohrať, nič sa akože nevešá. Bude sa hrať aj budúci rok, no bohužiaľ tentokrát to nevyšlo. Smolne si myslím, že nevyšlo, to musí povedať každý, ako myslí, ale myslím si, že to bola smola aj nejaká. Dobre, ďakujem krásne Adam za rozhovor a veľa teraz daru v zápase o bronz proti Bratislave. Ja by som si ešte pozval k mikrofónu aj zástupcu Prešova, Aďa Hricova. Aďo, v prvom rade gratulácia k postupu do finále, už tretie finále pre Prešov v rade. Ako si ty videl zápas? Určite si mal v Trnave množstvo kamarátov a jednak kolegov z reprezentácie. Určite tam boli aj pred zápasom nejaké podpichovačky, tak ako ty hodnotíš zápas? Tak špeky boli pred zápasom s chlapcami, sme si telefonovali, ale ja si myslím, že vyhral lepší. My sme tento zápas boli o ten gol lepší a ja si myslím, že zaslúžene sme to vyhrali. Trnava ťa prekvapila niečím, hrou alebo taktikou? Keďže chlapcov poznám aj z futsalu, hrali aj zmiešaný ten malý futbal s tým futsalom, tak mňa veľmi neprekvapili, lebo boli tam prvky toho futsalu a vedeli sme, na čo sa máme pripraviť. 5 minút pred koncom Trnava išla do takého rizika, hrala aj so šiestým hráčom. Dali gól na kontakty na 1-2, v tom okamihu ešte ostávalo 4,5 minútky do konca. Veril si, že Prešov to ustojí, ten záverečný tlak Trnavy? Ak by som tomu neveril, tak to ani necestujem. Asi tak by som to zhodnotil, ale jasné, že som veril našej obrane a že to ukopeme do víťazného konca. Pre Prešov teda tretie finále v rade. Dvakrát to finále nedopadlo dobre pre Prešov. Bude do tretice už platiť to víťazné zlaté pre Prešov? Tak máme dvojnásobne do tretice, keďže aj z Nitrou sme dvakrát prehrali v skupine. Máme im čo vrácať a po ďalšie aj to tretie finále už verím, že bude víťazné. Práve vo finále vás čaká Nitra, ktorá vlastne v 7 zápasoch ešte nespoznala príchuť porážky. Čo bude platiť na Nitru? Dať o ten gol viac ako oni. My sme už aj po zápase, keďže sme vedeli, že Nitra je vo finále, tak o to sme sa viac nahecovali, aby sme ju išli poraziť. Aďu, ďakujem krásne za rozhovor. Ešte raz gratulácia k postupu do finále a šťastnú a zábavnú cestu do Prešova celému kolektívu. No a z našej strany to je zo semifinálového večera tu zozvaná úplne všetko. Karty sú rozdané vo finále, je Nitra a Prešov a uvidíme, či spoznáme, a je jednoznačne, že spoznáme meno nového víťaza a uvidíme, kto k ním bude a čoskoro sa vám ozveme aj z finálového večera.